Litánie pokory s vysvetlením. Autorom tohto litánia pokory bol kardinál Raphael Marie Delval, ktorý žil v rokoch 1865 až 1930 a bol významný vatikánsky diplomat, teológ a štátny sekretár pápeža svätého Pia X. Bol jednou z kľúčových osobností boja proti modernizmu na začiatku 20. storočia a dodnes je považovaný za príklad pokory a vernosti učeniu cirkvi. Pokora je jednou zo 7 cností. Je to slobodné, nie vynútené uvedomovanie si vlastnej nedokonalosti a malosti pred vyššou existenciou. Môže byť však nesprávne chápaná ako závislosť na niekom. Pokora je opakom toho, keď človek neúmerne velebí sám seba. Pokora je skromné chovanie, nesebeckosť a prejavuje sa u človeka, ktorý rešpektuje druhých. Pokora prináša pocit, keď si človek uvedomuje vlastnú nedokonalosť alebo závislosť na vyššie požiadavky. A má tak dôveru, keď sa to od neho očakáva. Je to cnosť, ktorá sa prikláňa k vlastnej bezvýznamnosti a nedokonalosti podľa poznania pravdy. Pokora nie je slabosť či neschopnosť ani poníženie, ale pozitívna vlastnosť spočívajúca v pravdivom vnímaní seba samého a zdravom rešpekte k iným ľuďom a k autoritám, čo vedie k lepšiemu pochopeniu seba a k schopnosti žiť v zdravom vzťahu k iným ľuďom, bez snahy ich znevažovať alebo posudzovať. Pokora neobsahuje žiaden negatívny pocit k sebe samému. Skutočná pokora znamená, že príjme sám seba takého, aký si. Pokora je pravda o nás samých, o našich potrebách, ľudských obmedzeniach, našich nedokonalostiach, našich omyloch, pádoch a pozdvihnutiach z blata. Pokora je uznať tú nadprirodzenú pravdu o dare života, zdraví, ale aj ľudských chorobách, mladosti, zrelosti, starobe a pozemskej smrteľnosti. Nezávisle na tom, ako to my chceme a kedy to my chceme. Je to závislosť od Stvoriteľa. Pokora znamená prijať svoju malosť pred Bohom, aby sa On ukázal veľký. Falošná pokora hovorí: na nič nemám, som zbytočný, nebudem nič robiť. Kým pravá pokora hovorí: všetko, čo mám, je dar a preto to chcem dať do služby. Falošná pokora prináša napätie, konflikty, pretvárku, rozdelenie. Pravá pokora prináša pokoj do vzťahov, radosť a jednotu, ochotu slúžiť. Aj Panna Mária vyznala: hľa, služobnica Pána, nech sa mi stane podľa slova tvojho. A po zvestovaní hneď išla k Alžbete. To je pokora v akcii. Pokora znamená prijať to, čo nemôžem zmeniť v pokoji a v ochote slúžiť z lásky a pre lásku. Pokora znamená kráčať v pravde a otvoriť sa Božiemu pôsobeniu. Opakom pokory, jednej zo 7 cností, je pýcha, ktorá patrí medzi 7 hlavných hriechov. A teraz prichádza samotná modlitba. Litánie pokory. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Ježiš, tichý a pokorný srdcom, vyslíš ma. O túžby, aby si ma vážili, osloboď ma, Ježiš.
Od túžby, aby som bol vyvyšovaný, osloboď ma Ježiš. Od túžby, aby som bol ctený a chválený, osloboď ma Ježiš. Od túžby, aby som bol uprednostňovaný, osloboď ma Ježiš. Od túžby, aby ma všetci prijímali, osloboď ma Ježiš. Od strachu, že mnou budú opovrhovať, osloboď ma Ježiš. Od strachu, že upadnem do zabudnutia, osloboď ma Ježiš. Od strachu z neúspechu, osloboď ma Ježiš. Od strachu, že budem ponížený, osloboď ma Ježiš. Od strachu, že nebudem prijatý, osloboď ma Ježiš. Keď iní majú viac úspechu ako ja, daj mi milosť prijato v pokoji, Ježiš. Keď sú iní viac prijímaní ako ja, daj mi milosť prijato v pokoji, Ježiš. Keď sú iní viac milovaní ako ja, daj mi milosť prijato v pokoji, Ježiš. Keď sú iní uprednostňovaní predo mnou, daj mi milosť prijato v pokoji, Ježiš.